vás nové videa. Dneska som tu s Fish, spoločne s Gumíkom a Sevím. Čaute, hoši. A dneska v našom videu získame Trident. A keby ste sa pýtali, kde je Trident, je to za Sunton Island a Stater of Sovereign. A musíte mať aspoň normálny diving gear, aby ste sa dostali tam, kde musíte. A možno to bude na dve časti, lebo nám to bude trvať 300 rokov. Zas áno. A ja som padol. Super. To ísť. Zastavujem lodičku. Odsúvaj. Nemá. Počkaj, stoj. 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 Začne video, to co robíte. Ty buď ticho. Keď padne, tak neviem. Keď padneš, tak kašľam na teba a môžeš doplávať. Hej, kde ste mňa tu šúchal dole z tej lodi? Ja viem, on vás to nemá rado, stanite si radšej. A hľadajte bojku. A kamaráti, len tak mimochodom musíte hľadať bojku a potom splávať dole. Počkať, ja som zabudol, veď ja nemám kamarátov. A čo sme my? Vy ste moji otroci. Ja sa nevšímate, ja iba spím. Hoci, idete bojku. Ja sa iba spím. Sevi, použij svoje 500 biliardové FPS-ka. Ja vidím. No, postav. Musím sa postaviť. Ja tam dojdem sám. Zase tu. Už to vidím, čo je? Moje SPS-ka, konečne som. Aj môj. Uj. Takže musíte si na spavne kúpiť za 3000 takéto, že basic diving gear. A skočiť do vody. Ja si vravil, ja som myslejší. Typek flexionári, že to na 24/7. Dobre, ja to nekúkaj sa na môj level. A ja mám double XPčka aj tak, takže... No sme Desolated Deep, kamaráti. No vidím, takže si... A nemám asi ani lanter, samozrejme, že nemám. Čo sa to lepí, ja neviem, smet. Nevidím, oni sú slepí. Asi toto bude na dve časti, ale že fakt, nechce sa mi chytať tu Simajno. Vám sa chce. Nie, keby som na svoj hovno videl. Ej, ty nie je to do teba. Kamer, a po teba... Mám 1000 magnetu na tú mytiku. Na zapostrel. Tak ja nič nevidím. Ja to narazím do bomby. A potom pôjdem... Mne už stačí chytiť, kámo. Neviem. Ja kúpim reálne... Ja keď skapem, ja pôjdeme reálne, že na spawn a kúpim si tam lanternu. Kámo, kde mám to Desolate Deep? Kde mám Desolate Deep? Tu mám Desolate Deep. Nechýba tá Seamina. A tie dve legendárky, takže si dávam insekt. Bo ja nič nevidím. No, ja mám to nestal, že môžem chytiť. Ej, ale niekam idem. Sú slepí. Kamo, nemám ani lanternu, tak čuž. Ale ja nemám nasadenú lanternu. Ja mám, ale to nič nevidím. Viete, že my tu budeme 300 rokov chytať. Ja som skapal na Seaminu. Ja myslím, že nie. Spálne vtáček a donál. Počkaj na mňa, ale počkaj na mňa, Sevi. Oni skapali. Ale počkaj na mňa, Sevi, počkaj na mňa. My tu budeme 300 rokov. 300 rokov budeme čakať, kým tam my dojdeme. To ja tam budem teda čakať 300 rokov.
Si ešte idem predať Počkaj, si musím predať inventár na lanternu. Chytím Seamine skôr, kým prejdete. Predám celý môj inventár, počkaj, mám shiny toto. Shiny. Je to tam niekto? Ešte celá za toto. Mám 110 pácha na hráti. Oni sú v dungeonu. A ty, merchant, predám si celé môj inventory, daj mi, dobre, kúpim si ti. Kam si išiel? Akože ja tu čakám. Si kúpujem lanternu, vieš? Ja nebudem čakať 100 rokov. Chlapci, ja som si kúpil crab cage, keď mi nepadne Seamine, tak sa zabijem. No, padol mi nejaký lantern, už idem. Mám nejaký, že paper lantern. Chlapci, keď mi nepadne Seamine, je to veci. Vážne, veď s tým to tam dáme za 100 rokov. Nie, to je výsledek. Keď dáme prvú hráča, tak nie, ale... Ja to chcem spraviť všetko sám. Jak v starých časoch. Starý, veď koľko. Dnes ti musíš pomôcť, ja na tom... Ja už mám trident. Ja ho môžem mať. Ja mám 132 000, ja mám 111 000. Ja som farmil 30 minút a potom dám pešle na chránu. Ja mám 132 000. A kým to vyhodíš, veď hlavne je úplne na boku tých postihov. Teda čo? Toto je friendly video, nedajte nám žltý dolár, ktorý vám bude úplne na nič. Nie. Kámo, ty čo robíš? Ja tu dávam. Kámo, gumík. Gumík. Psychálny, neviem proste. Kámo, buď ide hneď vedľa Santa Sovereign, alebo ide hneď vedľa Santo, myslím. No tak kde to je? Je to u teba doma. Je to dám crab cage. Len spravíme ďalší timelapse, nie? Toto mi daj. Chcem daj crab cage. Chcem daj crab cage. Sem daj crab cage. Ja si najprv popýtam celý bestiar a až potom začnem pýtať jedno. Sem daj. A ja mám insect. Ja mám 12 insect. To je hrozne výsledné. Vieš, že tú fíšku môžeš chytiť iba cez noc jednu. Aha. Odkiaľ ty si kúkal video? Nie. Dobre, jedem. Počkajte. Nie len som mútový, vieš. Jedem. Chlapci, ja tu podávam crab cage. Chvíľočku, ja to dám. Ja neverím, ja sa to našiel. Ale. Neverím. Tu koľko je tých crab cage? Tak, 10. Dojdeš sám uvidíš. Veď ja už som dávno desletý. Nepýtaj sa, že sú tu crab cage a idem dať noc. A mohol by si. Mám insekt. Mám iba 12 insektu, musím vypadnúť. Ježiš, slabý, ho mám to pomôcť. Ja ho mám 1326. Nedá sa to nejak hediť. Oto. Budem to spoliehať na Landro, že to pomôžu tie otvoriť. A ti nič nepomôžem, keď si to sám. Ja budem utrácať tie peniaze za crab cage, ja musíte kupovať. Ja sa bojím, že padnem toho. A pod tebou bude Seamine, nie?
No, ja som skočil do vody, kúkal som sa, vrazil som do Simony. Áno, aký gumík. Ľudia všetci Padnem do vody a Simaj na dnie. Ale tu máme novú myličku. Kámo, ja idem dať aj sem krapke, ide, kámo. By mohla padnúť nejaká mytika alebo hodená. Asi dáme timelapse. Hoši, dáme timelapse, nie? Ale na to musíme byť ticho. Nie, že môžeme hovoriť na čo, prečo. Lebo možno to bude divne znieť. Nie, že sa budeme baviť. Nie, ale potom toto... Aj tak tam bude to pišťanie. Nie, keby sme boli ticho, tak tam nie je to pišťanie. Ale to je jedno, a však to je timelapse začína. Simajna, ale ešte mne nepadla, takže ideme chytať. No, Simajnu. S Cupcageou. Takže ideme na ďalší time.
OK. Máme zlé správy ľudia. Bez totému je bez ťah. Iba mi si mana Emperor Jellyfisha a Axolotl. Na ty join sa mňa. Mi šítil 300. Áno. Výborec sa mi z toho nepredávajú. Ľudia iná si kúpili ako bilety. Bo to sa nedá. Nemal žiadne bejsy, ale sú slabí. Nemáme za to, že máme týždeň, kde nakupujeme dobre. Toto vyklikám. Ja som si kúpoval CV, no preto. Ja som bol kvôli tomu v bankrete. Takže potom ma lesli bohovia. A už nekupujem CV. Hovorím vám, že idem na teba. OK. Mám 23 insektov a 35 mark. Mama má iba 30 sekúnd. Ja ti chcem ukázať jednu vec, čo asi si nevedel. Čo si mi chcel ukázať? Poď sem. Tak nejde nám ukázať. Jeden tajný dance. Tajný dance. Povedz mi to. Tajný dance. Povedz to, to je jedno. To je jedno, že je tak tajný dance. No ja neviem, jak to mám povedať. Keď mi to povieš, že čo to je. Dance. Ale ak by... Lajkve. Točenie na hlave. Ja to neviem. Čo? O tom neviem. Seba inak vieš, ako v tom kolotočí v tej hre, čo hráme. Ten Dominus. Aký Dominus? Ten Dominus v tej točke. Na ktorého je 0,1%. No, tak mi nepadol. Vy čo hráte? Ja som celú noc farmil. Vy čo hráte, vy Ja som pepení? 19 točiek. Čo hráte, vy pepení? Tu mamu. Nevíš. Buzerom. Čo? Čo som gej? To si gej, ale dobre. Janko je gej. Aj na to... A, tu je. Takže kamaráti, ideme si minúť 35 magnetu. Snad nám padne aspoň tá Emperor Jellyfish, keď máme aj ten lak. Som akože troška rýchlejšie, lebo mám tie fojkarsky. Samozrejme, jak ináč nič nevidím. Tak to mám YouTube. Kam aj nič nevidím. A sa tu točím na hlave. Super. No už konečne aspoň niečo vidím, komuši. Ideme vyhrať posledné bejty, kamoši. A sa nám niečo padne. Ale rozhodne natočíme veľmi veľmi diel, lebo toto by bolo nás na dlho. Tu mám Lagon Merlina. Lagon Merlina pomáha snať. Akože všetko je... Konečne mi padla Simajna. Máš dve Simajny. Čo? Po 100 rokoch som je nevedel získať. Poď Merlin lák. Spájem sa to. Došlo na čo je to zase.
To je scam. Kamoši, všetci povedia do komentárov Merlin scam. Merlin scam. To nie jedna majna. Naute uchitia chlapi, ja už nosím. Všetko review, to je skvelé. To skvelé. Takže to zvelmi. Takéto matia, neviem, život to ma nebudí. OK, tak nič. Si ma na nič a ešte ideme vyskúšať, kamoši, keď idem preložiť. OK, kamaráti, ja som bol veľmi rád, že ste sa kúkali na toto video. Nezabudnite nahodiť like, odber so zvončekom. Chytili sme veľa rýb, rozhodne, nemáme plný bestiar, ale nebojte sa, čo skoro vyjde ďalší diel z Fizzy Squad Trident. Takže čaute a vidíme sa u ďalšieho videa.